Mesto Ružomberok je plné života, kultúry a histórie. Ale čo keby sme ho obohatili ešte viac? Nebolo by skvelé, keby sa umenie a vzdelanie dotýka každého z nás? V našom meste nemáme dostatok príležitostí zapájať sa do organizácie kultúrnych podujatí a tým sa vzdelávať a budovať svoj vzťah k umeniu. Práve tieto príležitosti môžu rozvíjať toto mesto. A preto vám prinášame podujatie SAPART. Podujatie, ktoré spája umenie, vedomosti a kultúru a jeho úlohou je vniesť do života Ružomberčanov kreativitu, nadšenie a inšpiráciu. Ale k tomu potrebujeme aj vašu pomoc. Veríme, že umenie dokáže meniť životy a vzdelanie otvára dvere. Spolu tvoria silnejšiu a prepojenejšiu komunitu. S vašou podporou môžeme túto víziu premeniť na skutočnosť. Vaše sponzorstvo pomôže zabezpečiť bezplatné workshopy, komunitné umelecké projekty a vzdelávacie projekty pre všetky vekové skupiny. Pripojte sa k nám pri šírení umenia a vzdelania pre všetkých, navštívte naše sociálne siete a web, podporte nás a spolu vytvorme niečo krásne.